Okrem iného sme videli analýzu, že umelá inteligencia nedokáže produkovať tento typ e-mailu aj kvôli rôznym reakciám v tom e-mailu. Si to, pán Dan. Dobre, mňa nemusíte, vy sa smejete a použili ste príklad. Áno, mnohé veci, aj mená, ako Šimečka v roku 1998, ktorý hovoril, že Soros je jeho priateľ, alebo listy psychológov, ktorí vyzývali v 98. Mečiara, aby padol. Mnohé znaky majú znaky prevratu a rukopis vzbúr, ktoré boli nielen tu, ale aj v okolitých štátoch. V Rumunsku dokonca bol zvrhnutý alebo zastavený prezident, ktorý bol legálne zvolený. A ak my hovoríme tu o rizikách, my máme takisto strach, ale o tento štát a úprimný strach, lebo my so Šimečkom bandu nebijeme. My chceme Šimečku zastaviť a vy so Šimečkom bandu bijete. Vy bijete bandu. A práve to je dôležité, že my chránime tento štát, ústavnoprávne zriadenie. A viete, čo je tu najväčší problém Slovenska? Drahé energetické vstupy. To, čo váš kamarát Zelenský, Šimečka kamarát, zastavenie plynu z Ruska. Pretože potom kupujeme ruský plyn skvapalnený cez americké filmy. Kupujeme z Francúzska ruské jadrové palivo za niekoľkonásobné ceny. Len vy to nechcete priznať. Preto sú tu drahé vstupy, pretože rastú energetické náklady, pretože máme drahý plyn a ropu a štát to musí dotovať. Ale vy to ľuďom nepoviete. Vy ste boli farizeji, celé KDA. Jasne, presne tak. Máte na krku PSK a Matoviča, ale ak vy vyvraciate skutočnosť, že útok hackerský na kataster nebol zvon, že nebol organizovaný a cielený. Ak vy popierate to, že my máme informácie o systémovej práci, koordinovaní týchto demonštrácií. Ja som 3 roky chodil na demonštrácie. Ani raz sme sa nekoordinovali, ani bezpečnostne, ani finančne. Nepísali sme si, že ideme obsadiť prezidentský palác, že obsadíme Národnú radu. Na rozdiel od vás, ja viem, čo je demonštrácia. 3 roky som na nej bol. 3 roky som nebol poslanec a bol som na každej demonštrácii. A čo ma nahnevalo? Ešte raz opakujem, keď sa aj teraz ten Matovič štveral na tú bránu, kde tých ľudí bili, mali ho policajti strhnúť dole a mal ostať dobitý jak žito, lebo Macron by ho dobiť dal. Keby vyliezol na Elizejský palác, tak by neostala na ňom nitka suchá. Nesmejte sa z koordinácií týchto demonštrácií, zo spolupráce rôznych médií, cielených článkov, prípravu toho, aby táto vláda padla. Ak hovoríte o problémoch u nás v koalícii, áno, ani to, čo robí Huliak a Migal, nie je náhoda. Preto dneska prezident povedal, aby nepoužívali jeho meno.